Chlapci, ostávajú nám 3 minúty a bude tu EA FC 25 trailer. A ja si to idem kupovať samozrejme. Je mi jedno, čo bude v tomto traileri, ale vyzerá to tak, že môj content bez tej hry nebude content. Takže už teraz oficiálne vravím, že bude EA FC 25 na tomto kanáli, ale najprv sa musíme prebojovať všetkými trailermi, všetkými teaserami a začíname týmto krásnym EA Sports Reveal trailerom. Som zvedavý, čo tam bude oznámené, nejaké novinky už boli oznámené, ale dneska sa ideme pozrieť o 2 minútky na tento krásny trailer. 5 minutes later. Dúfam, že tam bude ešte taký 3-minútový ďalší countdown, lebo je to, že premiéra sa začne onedlho, tak uvidíme, ako veľmi onedlho sa tá premiéra začne. A že vraj to video máme 2 minúty, tak uvidíme, čo je na tom pravdy. Samozrejme, bude to nejaké to cinematické video, nebude to žiadny gameplay, ani nič také, čisto iba grafická ukážka toho, že čo zase vedia ďalším rokom spraviť. 10 seconds later. Už je 17:57. No, chlapci. Samozrejme, že je tam odpočet 3 minúty. Ale doriti, to fakt musím teraz takto čakať. Aspoň tu pekne ukazujú, kto čo vyhral. A páči sa mi celkovo tento Champions Edition cover. Je to pekný obrážťok na predku hry. Vždy to pekne vedia spraviť, hej, priznajme si to. Do minúta, chlapci. Som napätý. Som napätý, chlapci. Som napätý jak guma v trenkách. Zidane. Ojojoj, už sa to stupňuje. Pozor, 40 sekúnd. Stojí mi Poď. 3, 2, BOOM. No tak nič. Ty kokos, ale toto čo je? Toto je trailer na FIFU, nie nejaký oný Avengers Endgame, ty kokos. 10 sekúnd, chlap. No prečo som normálne tak, že to robí tá hudba. Chlapci, 5 sekúnd, poďme na to. Nové EA FC 25. Poď. Poďme. OK. Ty koky. Drony. OK. Poď James, poď. Foden. Ona normálne zakričala na Valverdeho, čože? To je ona. Krásna. Toto bol faul. Nebol. Arnold, dá to tam. OK. Poď žut. Cikoky. OK. Dobre, stále nejako nič, no. Aj drony, OK. Penalty 1 na 1, toto je asi ten mod Rush. Áno. Dobre, čiže ukázali niečo aj z nového módu Rush. FC IQ. Ty kokos, OK, to bude podľa mňa v trénerskej kariére. Tam je Bellingham, dá gól. Tomu ver. Jasné, však je to hviezda obalu. Celebrate, tackle, save, win. Everything for the club. Jude. Chlapci, normálne som napätý. A už si vieme predobjednať, hej. No daj sem, ja chcem vidieť cenu. Veľmi pekné. No čo, nabehne stránka, určite teraz musí byť tak preťažená. OK. Tak to asi stalo aj minule, nie? 70 €. 70 € a Ultimate edícia 100. No tak to stalo aj minulý rok. No čiže čo máte? Ultimate edícia EA Sport, OK, Ultimate Team Player Alone, nejakých hráči na hosťovanie, Playstyle slot kluby, 250 000 coinov do klubov, takže to stará volta, ktorá tu už nebude. Toto všetko je vlastne, aj v štandardnej edícii. No, Ultimate edícia, Hero karta, Ultimate Team Player dáky, 7 dní dopredu, 4600 FC pointov,
nejaká evolúcia, nejaký ten rush, nejaké odmeny a štandardná edícia pre-order, takže to, čo je aj tuto zobrazené. Ale stále je to 100 za IEFC 24, či 24-25. Dobre, čo sme sa dozvedeli z tohto traileru? Páči sa mi, ako ten chat spamuje L. Každopádne, neviem, proste je to ďalšia hra, ďalší rok, ďalšia hra, ja som vždy na to natešený, ja som jeden z tých, čo si to kúpia. A to vrajím teraz, lebo aj content, aj na môj YouTube content, ale celkovo vždy sa teším na novú FIFU. Niekto povie, že jo, je to tá istá hra, a čo? Vy si hrajte to svoje, ja si budem hrať to svoje a som rád. Toto bola moja reakcia na EA Sport FC 25. Vyzerá to pekne, ale samozrejme je to iba tá animačka a tieto veci, čo reálne není v hre. Reálne z týchto cutscén tam bude, že 5. A tie sa budú dokopy opakovať. Uvidíme, čo nás čaká ďalej. Ja som nabudený na ďalšie trailere alebo ďalšie rozoberačky ohľadom tejto hry. Napíšte mi dole do komentáru, čo si vymyslíte o tejto hre a či si ju budete kupovať alebo nie. My sa vidíme pri ďalšom videu. Majte ešte pekný zvyšok dňa a čaute.